My sa voláme Eyes of Azrael, kapela Eyes of Azrael z Banskej Bystrice, hráme metalcore. Tak sme partia 5 debilov a čo je vlastne charakteristické pre celú našu tvorbu, pretože robíme retardcore ani nie tak metalcore, pretože všetko ponímame troška s nadhľadom, aby sme nezapadli do takého šedivého davu. Existujeme, tuším, že druhý rok a hneď vlastne prvý rok našej existencie sme začali hrať práve na inej sobote, alebo teda na inom víkende. Takže momentálne teraz sa nachádzame v podniku, ktorý sa volá Tajriš. Tento podnik je vlastne z polovice hudobným podnikom, kde vlastne začínala väčšina bystrických kapiel mladých. Aj vlastne aj my sme tu začali hrať, tak prakticky. Jeden z prvých koncertov bol vlastne práve tu. A vlastne v tomto klube prebieha cez týždeň, každú stredu, útorky tu bývajú koncerty, cez víkendy, zadarmo, hlavne mladí ľudia sa tu môžu hudobne vyžiť. A myslím si, že toto je super klub a majú tu dobré pivo. Takže návštevníkom iného víkendu by sme odporúčili tí, ktorí majú radi metalcore a tieto korové kapely tvrdšie, tak určite by sa mali prísť pozrieť tu na do Tajrišu, lebo tu na tento štýl sa bude uberať týmto smerom. A ja osobne by som sa išiel pozrieť napríklad na main stage, na kapelu Fallen Avenue a do 77 by som sa išiel pozrieť určite na Bačovú fujaru. To si myslím, že bude dobrý odjeb. Zajeb. Ahojte! My sme kapela Eyes of Azrael a chceli by sme vás pozvať na inú sobotu, kedy vlastne budeme hrať aj my. 21:45 tu na v Tajriši. Tu na tomto mieste presne, kde sedíme. Ja tu budem sedieť, on bude stáť a ešte dvaja budú stáť a jeden bude hrať na base. No. Takže prídite sa pozrieť. Určite nevolutujete. Chceme vás.